Skoro presne po roku túto sobotu Žarnovica opäť hostila, tentoraz vyše 80 bežcov z celého Slovenska. Po druhý raz sa tu konal Žarnovický beh. No, tento rok to išlo lepšie. Máme 84 bežcov, z toho sú všetko registrovaní. Je ich tu síce viacej, máme, ale keby sme to mali, že mám to počítať ja, tak tento rok je tu časomiera, takže časomiera Mišo zo Zvolena, tí nám všetko merajú časy, aj počet bežcov a s nimi máme presnejšie údaje. Zmena bola aj v tom, že tento rok celé podujatie zastrešovalo ako spoluorganizátor aj mesto. Minulý rok som to všetko robil ja so svojou manželkou a so svojím fanklubom, takže... Tak oslovil nás Mirko Host, ktorý vlastne mal u nás tu Žarnovici na tieto isté terase 0. ročník, môžeme povedať. No a tak prehodnotili sme túto myšlienku a zrušili sme niektoré behy, ktoré sme mali menšiu účasť tu v našom meste. No a išli sme do toho. Aj tento rok štart a cieľ bol v priestoroch mestskej tržnice. Presne o 10. primátorka výstrelom z pištole odštartovala vyše 80 bežcov na 10-kilometrovú trať po žarnovických kopcoch s celkovým prevýšením 400 metrov. Sú tu dve kategórie, muži, ženy a máme tu najstaršieho a najmladšieho bežca. Kategórie sú prvé, budú prvé 4 miesta, nie ako 3, ale 4. Sú tu aj Kaninkroš, čo sú bežci sami, žiaľ pre tých nemáme... Tí išli ako dobré, majú tým pádom výhodu, takže sú ťahaní so svojím kamošom. Zatiaľ len pozrieť sa prišiel aj 89-ročný pán Ferenci z Martina, ktorý beháva už 75 rokov a aj keď to tento rok nestihol, sľúbil, že si príde do Žarnovice zabehnúť budúci rok na svoju 90-ku. Chcel som kráčať, ale prišiel som neskoro. No. Ale aspoň som pozbudil, prezrel som si troška ten centrum Žarnovice, lebo som bol zvedavý, vždy som len prechádzal a teraz som v skutočnosti videl, že je to fakt. A troška mi vrtalo aj hlave to Slovenské národné povstanie, lebo tu boli tvrdé boje, to sme počuli ako 10 roční. Takže teraz som sa aj presvedčil, že to je fakt ťažký terén. Náročnosť tejto trate potvrdili aj samotní bežci. Zhruba v rovnakom čase ako minulý rok, teda 42 minút 40 sekúnd, dobehol do cieľa ako prvý Martin Turček z Krásna. O 55 sekúnd po ňom ako druhý Matej Hulík a o skoro 2 minúty za prvým, teda ako tretí, prešiel cieľovou páskou Patrik Čakloš. Behali si túto trasu konkrétne prvýkrát? Áno, prvýkrát som to bol. A čo na ňu hovoríte? Celkom výživná, náročná. Terén bol blatistý a dal zabrať. Najťažší bol asi ten od 5. kilometra po 6,5 kilometra. To bolo také stúpanie. A ani zbeh nebol ľahký, čo som si myslel, že bude ľahký, ale bol dosť náročný, lebo trať bola zrejme po ťažbe alebo neviem po čom, ale bola strašne rozbitá. Zo 17 žien na trati bola najlepšia s časom 55 minút 52 sekúnd Zuzana Zajacová z Košíc. O 2,5 minúty po nej dobehla do cieľa Ivana Ivanová a po skoro 7 minútach po prvej Beata Hranajová, ktorej sa ušla tretia priečka v ženskej kategórii. To je moja obľúbená trať, ja ju behám, musím sa priznať, už roky, takže znalosť trate ma neospravedlňuje a veľmi, to je moja obľúbená žarnovická trať. Takže ste tu nie prvýkrát? Nie, nie. Mám polovicu rodiny odtiaľto, takže mám to tu zbehané. A môžem sa opýtať, čo hovoríte na svoj čas teraz? Dá sa. Je to do hodiny. Som spokojná. Práve pre náročnosť tejto trate organizátor zatiaľ v týchto dvoch ročníkoch zvolil len dve kategórie. No do budúceho roku pripravuje už zmeny. A budúci rok by mal byť tiež, len bude viacej kategórií, tak ako ženy do 40 rokov a ženy nad 40 rokov. A takisto aj muži, takže bude viacej kategórií. Tak by som sa chcela poďakovať všetkým, ktorí prišli, samozrejme, zvlášť teda tým, ktorí prišli a pritestovali do nášho mesta. Blahoželám víťazom a tešíme sa na ďalší ročník.